Ďalšia socha čaká na svoje umiestnenie v priestoroch kaštieľa. V Žiari máme niekoľko soch, ktoré sú poškodené a čakajú na rekonštrukciu. Mesto dalo prvú z nich zrekonštruovať už v roku 2018. V našom meste evidujeme 5 barokových soch. Všetky sú v dosť dezolátnom stave, ak nechcem povedať, že úplne katastrofálno, keďže sa rozpadajú, sú vyhotovené z pieskovca a preto ten stav, ktorý na nich vplýva, ju povetrnostné podmienky vlastne je taký. Prvú sme opravili, alebo zareštaurovali Imakulátu v priestoroch medzi vodami a druhú svätého Antona Paduánskeho sme umiestnili v kaštieli práve asi pred niekoľkými týždňami. V súčasnosti pristupujeme k rekonštrukcii alebo reštaurovaniu tretej sochy svätého Jána Nepomuckého. Svätý Ján Nepomucký bol vysokým cirkevným hodnostárom pražskej diecézy. Narodil sa v rokoch 1340 až 1350 v Pomuku, dnes je to Nepomuk, a mučenickou smrťou umrel v roku 1393 v Prahe. Jeho telo bolo zhodené z Karlovho mosta do Vltavy. Uvádzajú sa rôzne príčiny jeho umučenia. Jednou z nich je tá, ktorá hovorí, že odmietol prezradiť spovedné tajomstvo českému kráľovi Václavovi IV. K jeho blahorečeniu došlo až po viac ako 330 rokoch po jeho smrti. Za svätého bol vyhlásený v roku 1729. Symbolom víťazstva a typickým atribútom je aj kruh okolo hlavy s 5 hviezdičkami, ktoré symbolizujú skutočnosť, že jeho telo našli vltavskí rybári po jeho smrti, ale tiež 5 hviezdiček symbolizuje latinské slovo takuj, čo v preklade znamená mlčal som. Táto socha bola takisto devastovaná ako paduánsky, ovšem, keďže sa jedná o barokovú sochu, ktorá je viac prezdobená, má viac jemnejších prvkov v kameni, začala sa doslova odlamovať. Ja som napríklad pred 4 rokmi raz v zime išiel k nej, pozeral som ju, čiže kochal som sa ňou a vtedy predo mňa mu odpadla ruka. Tu som odložil a neskoršie sa pristúpilo k jej reštaurovaniu tejto sochy, ktorá už asi 3, možno 4 roky je v ateliéri. Sochu obnovuje reštaurátor Igor Hovorič z Dolnej Vsi. Táto socha, v súčasnosti som ju bol pozrieť, práve sa stále vracujeme, je veľmi v dobrom stave už, je veľmi dobre spravená a práve som zaniesol tú zmieňovanú odpadnutú ruku, ktorá sa bude spätne umiestniť do sochy. Videl som zábery, kedy reštaurátor našiel aj hlavu tejto sochy, ktorá bola úplne rozkopaná. Či už niekto sa hral, alebo či to bola činnosť mrazu, ťažko povedať. Treba však pripomenúť, že fakt táto socha už je vo veľmi dobrom stave a priebehu niekoľkých mesiacov by mohla byť inštalovaná vo vstupnej hale kaštieľa na ľavej strane vedľa sochy svätého Antona Paduánskeho. Je to veľmi známa socha, skulptúra, ktorá sa vlastne vždy používala, vždy stálna pri riekach, na okraji, na brehoch a podobne. Už len z toho, že tá jeho charizma vychádza z toho, že bol utopený. Socha svätého Jána Nepomuckého stála pôvodne pri tzv. Vartičke, teda na križovatke rieky Hrona štátnej cesty, niekoľko metrov pred železničnou stanicou. Tu medzi dvoma lipami bolo jej pôvodné miesto, na ktoré bola umiestnená rímsko-katolickým biskupom Belanským. V roku 1956 pri protipovodňových úpravách Hrona sa rozhodlo o premiestnení sochy do farskej záhrady. Táto socha má všetky atribúty alebo prvky, či by som povedal výraz práce Stanetyho. Stanety, sochár, ktorý vieme, že Kremnicu, Žavincu robil v našom okolí, pôsobil tu, tak si myslím, a nie som sám, že je to dielňa Stanetyho. Svätý Ján Nepomucký je na socha znázorňovaný s krížom alebo s palmovou ratolesťou v rukách. Obyčajne býval umiestnený pri riekach, potokoch, cestách a celkom prirodzene pri mostoch.
Tento patron pred povodňami a prírodnými katastrofami sa v niektorých krajinách stal aj patronom vodičov automobilov. A nie je prekvapením, keď mu pri stretnutiach okolo idúci vodiči bliknú svetlami. Uctievaný je aj ako mučeník spovedného tajomstva. Po rekonštrukcii bude kópia sochy umiestnená v parčiku vedľa kostola Povýšenia svätého kríža a originál v kaštieli na ľavej strane vedľa sochy Antona Paduánskeho. Proporčne sú tieto sochy veľmi pre nás dobre umiestniteľné práve do toho vstupu kaštieľa, keďže tá výška je rovnaká, 1,47 m aj s podstavcom a budú položené na také isté, čiže rovnocenné kubusy, čiže vzniknú dva pandanty, ktoré zase zvýšia úroveň, krásu, kultúrnosť a duchovnosť tohto miesta.